Seriál halových majstrovstiev Slovenska sa túto nedeľu skončil súťažami juniorov. Hneď v úvode dňa prekvapil parádnymi výkonmi guliar Adrián Barán, ktorý vrhol náčinie v druhej sérii až do vzdialenosti 19.04, teda iba centimeter od národného rekordu. Avšak musíme pripomenúť, že Mikuláš Konopka to pred 20 rokmi dokázal s váhou 7.26, a teraz sa vrhalo so 6-kilogramovou guľou. I tak veľký dôvod na radosť. Cítil som sa fakt parádne uvoľnenie. Prvý pokus bol 18.30, to už som bral za super výkon, pretože bolo to približenie k osobáku, no a nakoniec ten druhý pokus bol najdlhší, 19.04, to som ani nečakal, centimetr od národného rekordu, konôbku, takže ja sa veľmi teším, bol som neskutočne šťastný, fakt super. Toto by malo údajne stačiť aj na finále majstrovstiev sveta, tak to asi tiež veľká motivácia. No tak to sa uvidí, to bude hlavne podľa formy, ktorá bude tam a ako sa pripravíme. Čiže aj kovová guľa je iná ako plastová, pogumovaná, ktorú vrháme tu. Čiže bude to zaujímavé a budem makať ďalej, aby som spravil čo najkrajší výkon na tých majstrovstvách sveta. Malá senzácia juniorských rozmerov sa zrodila vo výškarskom sektore. Jasná favoritka Monika Zavilinská skončila druhá. Výškarka, ktorá má osobný rekord 183 cm, sa teraz dostala len cez 167. Kristýna Božková však na tretí pokus aj cez 170 a tak sa tešila z nečakaného titulu. A tak zatiaľ, čo sa ona radovala z marcového prekvapenia, Monika musela prejsť nepríjemným prijatím faktu, že z Bratislavy neodíde ako juniorská majsterka krajiny. Tak ja som tento týždeň bola chorá, ešte aj som chorá, čiže ja dnes len tak tréningovo čisto. Mrzí to? Je to nejaká taká veľká prehra? To považuje za niečo také? Myslím, že nie. Som rada, že aj keď som chorá, že dokážem skočiť aspoň niečo dobre, tak som rada za toto. Tréner tam niečo vysvetloval, čo vyčítal najviac? Asi najviac, že som lietala do laťky, ale tak no, nenadal sa to z kluby nejako takto. Vôbec som s tým nerátala, pretože Monika je suverene najlepšia, tak chcela som zabojovať a podarilo sa. Ako sa ti skákalo a ten pokus na tých 170, ten si ako cítila? Nič moc, keďže som bola po antibiotikách, takže som necítila toľko energie ako normálne, ale tak som rada aspoň za to. Dramatické súboje boli v ponuke aj v sektore diaľkárok. Tu sa v trojskoku do bitky o titul prihlásili hneď tri dievčatá. V prvej sérii sa ujala vedenia najväčšia favoritka Hana Vanovčanová zo Slávie UK výkonom 11.46. V druhej sade ale líderstvo prevzala víťazka v skoku do diaľky Natália Lehocká z EŽOG Nitra, keď preletela 11 metrov 58 cm a utekala na štart štafety na 4x200 metrov. Práve počas jej neprítomnosti sa o pozornosť prihlásila aj Trenčanová Silvia Kaliášová. Výkonom 11.51 sa na chvíľu dostala na druhú pozíciu pred Vanovčanovú. Tá ale v zápätí skočila 11.64 a v štvrtej sérii dokonca 11.76. No a na to už odpoveď nik nenašiel. No určite to bolo ťažké, nečakala som, že teda budem musieť skočiť toľko a som trošku nahnevaná, že som si neskočila ten osobák, ako som chcela, ale som rada, že som vyhrala. Ten najlepší skok 11.76, myslím to bolo, tam to si ako cítila, on dobre sadol všetko, rozbeh aj odraz? Skok bol super, to som sa cítila fakt výborne. Rozbeh mi nevyšiel, odrazila som sa ešte pred doskou, takže to mi dosť znížilo výsledok. Ale titul asi teší, i keď ty si to asi mala mať, očakávala si asi, že takto to dopadne? Tak nešla som sem s tým, že očakávam to, lebo viem, že to sa vyplatí, vždy, tá nevyplatí nikdy, keď som si istá víťazstvom, ale samozrejme ma to teší, že som vyhrala. Vrcholom boli súboje štafiet. U dievčat i chlapcov sa za favoritov pokladali zostavy EŽOG Nitra. A tak hrozilo, že ako Matúš Opavský, tak i Ema Zapletalová môžu dosiahnuť ako jediný zlaté hetriky. Dievčenskú štafetu Nitry končila práve víťazka 60-ky a 200-ky, no keď sa dostal k nej kolík, Mária Šimlovičová za Spartak Dubnica na trati už mala významný náskok, čo pri jej kvalitách bolo dostačujúce. Inak Dubničanky v zostave Kiškova, Žilková, Zápotočná, Šimlovičová meškali za vlaňajším národným rekordom práve dievčat z EŽOG 23 stotín sekundy. Stopky zastavili na hodnote 1.43.92. Ema i napriek skvelému finišu si k dvom zlatkám pribrala štafetové striebro. I tak sa stala najúspešnejším atlétom na podujatí vôbec. No, tak začala to 60-kou, kde som vyhrala vlastne, zabila som si osobák o 200-tiny. Ale vlastne mňa to aj potešilo, lebo som s tým ani moc nepočítala, že by som mohla vyhrať. A keď aj, tak by to bol taký boj o 100-tinky.
A ten osobák som tiež nejako nepočítala som s tým, lebo raz som to zabehla tých 75 a odtedy to nejako nešlo, tak už som bola, že tak raz to vyšlo a už to asi nepôjde. No a teda vyšlo to aj teraz. 200-ka vyzerala veľmi suverene. Áno, aj ako čas ma celkom potešil, bolo to po 25 a v tejto hale to ako, myslím, že je fajn. Krásne si finišovala aj v štafete, kde ste chceli ísť tiež na zlato, mala by si hat-trick ako jediná tu v hale. Nakoniec to dopadlo inak, ale predsa spokojnosť či smutok? Aj tak spokojná som, áno, pretože nám jedna nám ochorela, tak sme vlastne vymenili baby, ale myslím, že aj tak celkom fajn sme to zabehli, no a ten v záveri mi ten finish kúsok chýbal, ako pár metrov možno by som ešte stiahla, neviem, tak, jak by to potom bolo. No a podobne nečakanú dohru mali aj štafety chlapcov. Po prvom behu sa borci z Ežoge Nitra, ktorých dovedol do cieľa Matúš Opavský, radovali z titulu. Mali pocit, že čas 1.36.27 už nemôžu súperi v druhom behu ohroziť. Matúš Opavský sa tešil na tretie zlato na hrudi. Ale to, čo sa stalo v druhom behu, bol málo vydaný výstrelok od všetkých štafiet v akcii. Slávisti STU Bratislava, hnaní trénerom z tribúny v zostave Beladič, Lúža, Cidorík, Belus, podliezli čas EŽOG o 2,5 sekundy. Už s tým nik nepočítal, ale to už prifrčali aj výbery Dubnice a Lučenca. A rovnako sa dostali pod minútu 36. Všetky tri štafety tak získali medaily. Prvý beh bol zabudnutý. Víťazi dosiahli skvelý čas 1.33.88 a na 5-ročný národný rekord EŽOG Nitra strácali necelú sekundu a pol. Matúš Opavský bol však vďaka dvom zlatým spoločne so skokanom Patrikom Megelom za víťazstva v diaľke a trojskoku najúspešnejším chlapcom na juniorskom šampionáte. Čakal som tú 60-ku, že mohlo by to číslo sa už začínať 6-kou, no ale nevyšlo, aj keď sme dúfali, že by to tam mohlo byť. Tak hádam ešte niekedy. A 200-ka, no tí najväčší súperi tu neboli, ochoreli, tak to mi je dosť ľúto, ale ako za to zlato som rád, ale kebyže sú tu, tak neviem, nemyslím si, že by som to ako vyhral. A štafeta nakoniec je z toho smutok, už ste sa tešili, že asi je to titul? No štafeta, čakali sme, hej, keby sme s nimi možno v rozbehu, tak by to bolo niečom inom. A takto, no tak nevadí, už to sa stáva, tiež je to šport a boli lepší, o to nedá sa povedať. Rockets, fire.
myself. I question my mental health. I see it as it goes down. No way to turn things around. And each day, surprisingly, epitomizes redundancy. Can you feel it? Are you aware? Perhaps you just don't care. Last night I went out for a bit. The air was heavy, I could smell it. Hey, where you been? I don't know where to begin. If I did, it would blow their brains. There's no use to try and explain. This morning when I got out of bed, I stretched and shook my head. This morning when I got out of bed, I stretched and shook my head. This morning when I got out of bed, I stretched and shook my head. Carbon copies of all the friends you used to have.